tento krém zlatom vyvážiť. Máte sedavé zamestnanie alebo naopak celý deň stojíte na nohách? Toto je riešenie. Je to krém, ktorý prináša úľavu opuchnutým, ťažkým, bolavým nohám. Stačí ho natrieť, jemnučko vmasírovať a dostaví sa chladivý, upokojujúci účinok. Sťahuje opuch a dostane vás jeho textúra. Je ultra ľahký, krásne vonia a obsahuje výťažok zo 6 bylín a pokiaľ vás čaká aj nejaká dovolenka, kde budete veľa chodiť, poznávacia, veľa cestujete a chodíte na konferencie, môžete si ho natrieť cez silonky. Za mňa výborný produkt, ktorý sa postará o úľavu vašich nôh a zároveň ich krásne hydratuje, takže budete mať pekné pestované chodidlá aj do sandálok. Pre všetky vekové kategórie, pre seniorov, pre ľudí v aktívnom veku. Tento krém odporúčajú aj moji pánsky klienti, ktorým prináša úľavu po celodennom nosení vojenských kanát. Objednajte si ho ešte dnes, je to limitovaná edícia, je v ponuke len do vypredania zásob.